Píšem a píšem zase znova. Tým, že píšem, posúvam laťku stále vyššie z dola. Neviem prečo vôbec ľudia nechápu, že text je moja duša tak ako ho píše moja ruka. Je to súčasť mňa ako srdce, čo bije v hrudi. Keď mi ho niekto vezme, bez neho sa zrúti. Vieš čo za tým stojí, nielen modré pod očami kruhy. Keď vznikne to, čo posunieš vonku pre ľudí. A každé jedno moje slovo podpisujem krvou a každý ohlas mi ju vracia späť do žil prúdom. Toto je ten motor, čo nás stále tlačí vopred, priniesť vety, čo sa pomáhajú ľuďom v núdzi zoprieť. Preto, keď počuješ bary, premýšľaj, starý autor ti povie kde a čo tam všetko zažil, jeho chyby v živote a jak sa na nich spájil. Môžeš ich využiť, pre teba sú to rady. Zastavme čas a pozrime naspäť. Zastavme beat a sleduj ako rastie svet okolo nás a my v ňom sme stále. Malý kúsok času aj tak raz hasne. A nie, už to nebude nikdy tak ako predtým. Už sa vôbec neplatí za všetky tie dobré veci. Zapredáš aj dušu za úspech, za bojovníkov v poli. Zradíš tedy len sám seba a to presvedčenie boli. A boli už aj ľudia, tí čo to chceli zmeniť, zachrániť svet a pritom ostať svojej hudbe verný. Ale zmysly preč a vôbec nikto nevie kedy sa vrátia, či to ešte budú schopní zmierniť. Zatni dlane v pestivé, tá sila je tiež tebe. Opäť priviesť k životu to, čo na dne v tebe drieme. Myšlienky sú hybnou silou, posunieš aj rap tam, kde vytvoríš ideál a vyhneš sa tak pútam. A keď sa ti opäť vráti naspäť to, čo chceš, nezabudni ľuďom posunúť tento svoj postreh. Pomohla ti hudba, čo vznikla niekde dole a že je tam stále pre tých, čo necítia sa dobre. Ceníme si menej, za to stráca sa nám veľa. Prídeme o všetko a budúcnosť to nedá a nevráti nikdy.